povedať, vy máte právo sa ma pýtať, čo robím, a vy máte právo mi povedať aj to, aby som tam bol, alebo nebol. Nepoznám. Ponúkame vo verejnosti proti násiliu spoločnú ruku zjednotiť, že kresťanskí demokrati, keď boli druhý, bolo to správne. Potom by občania Slovenska znovu mali povedať, koho chcú a koho budú podporovať. Takže je nepríjemné, že jar začíname novými politickými aktivitami, ale je to nutné, pretože sme si uvedomili, že všetky piliere Slovenska platia, že slovenská politika sa bude robiť na Slovensku a Slovensko bude formovať svoj vzťah Českej republiky ako rovný s rovným. Je to nutné preto, aby sme si povedali, že podniky a organizácie Slovenska, ktoré sa budú štrukturalizovať a reforma, ktorá sa bude robiť, sa musí robiť na naše miestne podmienky. Každý krajčír musí šiť kabát na toho, komu pasuje. A krajčíri, čo šijú ekonomickú reformu, nemôžu povedať, že nevidia toho, kto bude ten kabát nosiť a povedať, že tu bude mať jeden plášť, do ktorého navlečieme všetkých. Teda i ekonomická reforma musí zodpovedať národným a územným zvláštnostiam Slovenska a zodpovedať občanov Slovenska, ktoré tu existujú. A vo vnútornom živote sme si slúbili, že si budeme znovu hovoriť. A tomu verím, a keď sa na vás pozerám, tak tomu teraz verím 100-násobne. Krajšie, a my budeme žiť lepšie, a my budeme krajší. Takže tieto otázky sa nám podarí riešiť. Veríme, že investícií príde viacej. Bol som v Taliansku. Videli sme motocykle, čo sa budú vyrábať v Kolárove, ale hlavne sme boli pozrieť na motory, ktoré sa budú vyrábať u vás v Martine, a vláda dala úver, alebo záruku za úver vo výške 2 miliardy korún, aby ste mohli vyrábať ročne až 60 000 motorov v Lombardíny, ktoré budete vyvážať do celej Európy. Takže zasa budú vás volať, čo vedieť. Veľa cestuješ, ale toto samé nepríde. To musí tiež niekto vybaviť. Takže, ak sme sa rozhodli, že hnutí Verejnosť proti násiliu vytvoríme novú časť za demokratické Slovensko, tak to je preto, že chceme byť už za a nie len proti, pretože chceme povedať, že charakter tohoto hnutia je demokratický a že ak je niečo zmyslom a cieľom nášho snaženia, tak to je občan a jeho Slovenská republika. Ďakujem vám. Spievame pesničku slovenské mamičky. A keď ste počkali, budete si zaspievať. Nám žijeme šťastno. Áno, a zdraví. Nie, dlho nám žitia. Ďakujeme vám za všetko. A veľa zdravia. Ale vodičia, vidíte, vodičia. Milan. Plačem, vystupujete v televízore, tak plačem. Plačem, nad vami plačem, či to zmôžete vôbec. Teraz mi povedali, že deťom tam nesmie. No, tak pozrieme sa na to. Aj my to nechceli povedať. Ani on si vás nedá. Vydržte! Ahoj, zdravia! Vydržte tam zdraví, vydržte! Zdravia! Vážení občania, prosím vás pekne, ešte pokračujeme v programe. Pán Mečiar sa zúčastní teraz konferencie za demokratické Slovensko a ja by som vás prosil ešte chvíľočku, keby ste mali Zdravia,
v Bratislave píšu voloviny. A ešte voláte, v Bratislave som dal 1 000 000 korún pre všetkých študentov na Slovensku. Pýtajte si, kde ich dali, pýtajte si. Nehovorte ani. Preslávie. Hrabiony držali. Na hrabieci pozor dávajte. Tak Mečiar, veríme vám. Máte ľud za sebou. Zozadu tlačí. Na Mečiar, vítaj držali. Nedaj sa im ani zavolať. Ani zavolať. Nedajte sa. S vami, pán Mečiar. Zdravia. A sme s vami litáci, nebojte, my si vás podržíme. A nedajte sa. A dajte si pozor tam na tých MTI. My vám podrážajú. Hoďte zdravia, pán Mečiar. Hoďte zdravia vám. Doľava. Pán Mečiar, držte sa. Držte sa, zdravím. Až potom, keď to skončí. To neskončí nikdy. Neboj sa nič. Na chvalu ze schody. Tam je pripravené.